máme nabité na 100%, môže začať ďalšie garážovské video a cesta za zážitkami. Máme Opel Mokka, sme v Auparku v Bratislave a čaká nás dlhá cesta a dúfam, že ju na jedno nabitie zvládneme. Mám to tak naplánované, že dôjdeme z Bratislavy na Peliešac, do Orebiču. To by mohlo vydať, nie? Štart! Držať štartovacie tlačidlo, držať. No, konkrétne, teraz je auto ready. Teraz Ocko nevie, kam máme ísť, takže ide napätá situácia. Ale Rastie, kam ideme? Ocko tuší, kde má ísť. Ideme do Hovacka. Dobre, takže zoberte si svoje veci a ja idem najskôr toto odopnúť. Nie, ďakujem. Bude rýchlovka. Lebo som vedel, že máme koľko? Do 167, hej? Hej, nie, lebo nie. Ja som zadal výšku s týmito ramenami. S týmto. Toto dáme sem do tohto auta, všetky tie popruhy. Dobre, toto dajme dole. Ja to mám tak vymyslené, to pôjde tam. Len, hej, len musíš najprv ten surf. Teraz vyskúšame, ako je na tom Mokka, ale mám to už premyslené. Toto dáme tu, toto sklopíme sem. Vyskúšame. Počkajte, toto ešte dáme dole. Nebojte, voj. Zatvorí. Hej. Zatvorí antenku ešte. Aj antenku? Hej, no lebo... Dobre, vôjdeme. Celkom to svižne, všetko odbúda. Možno som mal prísť ešte trošku skôr, aby som si ja nachystal veci. Tak ešte sme v rámci limitu tej nakládky, ale vidíme, či Mokka vôjde cez filter. Vôjde. Mám 320 km dojazd. Uvidím, koľko za noc zožerie Mokka. Konečne sa cítim ako vysoký chlap, že sa musím niekde zohnúť. Tak už asi tušíte, akým spôsobom ideme cestovať do Chorvátska. Ideme využiť spojenie vlakové Bratislava-Split. To znamená, sme teraz na hlavnej stanici železničnej spoločnosti Slovensko. Vybrali sme si so sebou len také tie osobné veci na noc. A čo sa dialo so surfami, to ste videli. Je to presne tá situácia, keď idete do Chorvátska malým autom, ale nemusíte celú cestu absolvovať po diaľniciach. Teraz budeš do rána vo vlaku. Ti prišlo smiešné? Áno. Na tretiu kolej prichádza vlak z Bratislavy smerujúci do Splitu. Už sme v Devínskej Novej Vsi. Žmurkni jedným okom, vieš takto? Skús. Machbek. Máme všetko zjedené, práve sme za hranicami. Vítajte teda vo vlaku, momentálne sme v Rakúsku, pred chvíľočkou sme prešli Semmering, to boli akože nádherné úseky nacapené na okne, ale poďme trošku retrospektívne naspäť na začiatok nášho videa, prečo ideme do Chorvátska takou kombinovanou cestou. Lebo cesta je už dovolenka, cesta je cieľ, to tak praktizujeme nejaký čas a chceli sme tohto roku vyskúšať niečo iné. Tak dúfam, že na to jedno nabitie sa nám to podarí. Kedysi som bol v Chorvátsku aj na Trabante, všetko sa zvládalo. A teraz
si vyskúšame tú verziu, že ideme malým autom do Chorvátska, je to elektromobil, ale pomôžeme si vlakom. No pomôžeme, chceme si užiť aj cestu vlakom, vyskúšať niečo nové. Možno je to nejaký námet pre rodiny s deťmi, pretože my máme ešte aj Moničku, ktorá práve zaspala, celú cestu nás tu zabávala, spievala, no a teraz už na ňu došlo. Ukáž, aká si vážna. No ukáž vážnu, ukáž vážnu. O chvíľočku sa vyklopia postele, lebo máme lôžkové vozne a v podstate sa uložíme a ráno by sme sa mali zobudiť v Splite. Zhrniem, máme elektromobil a my budeme simulovať takú rodinku, dvaja manželia, malé dieťa a ideme si to skúsiť užiť vlakom do Chorvátska. Tých troch tínedžerov nemáme, ne? Nie, troch tínedžerov máme, lenže oni sú v druhom aute. Áno, oni sú už samostatná jednotka. Takto. Vo vedľajšom kúpe, hej. Cesta autovlakom nie je lacnejšia alternatíva. Bratislava Split, približne necelých 800 km. Keď pôjdete autom, čo budeme, tak spotrebu 8 litrov, tak dáte 90 eur na benzín, potom 10 eur Rakúsko. V závislosti od toho, kde budete platiť diaľničné poplatky, ak pôjdete na týždeň, či pôjdete Maďarsko, Slovinsko, Rakúsko, skrátka, od tých 110 do 140 eur sa budú pohybovať vaše náklady. A za 140 eur sa vezie naša móka. Čiže malé autíčko, je tak jeho preprava vlakom a po diaľnici je približne tak 50-50. Tam je to vyrovnané, ale k tomu si treba prirátať osoby vo vlaku. Monička cestuje teraz v akcii v lete za 55 eur. A ja cestujem za 134 a Katka má príplatok za ženu. Nie. Čipný. 134 eur, čiže 134 krát 2, tak to je nejakých 270. S Monikou je to na 300 eur, čiže 300 eur je príplatok za zážitok, za cestu vlakom, za tú jednu noc. Máme kupé, kde sú 3 postele vyklápacie, máme v tom raňajky, mali sme v tom prosecco na privítanie, našťastie prosecco dávajú aj na Moniku, aj na tínedžerov. To bolo dobre, nie? Až treba spomenúť, že je to všetko jednosmerné. Áno, to je jednosmerné. Čiže testujeme, skúšame. Tak my sme zvyknutí, ja neviem, tak skús to tak porovnať, ako to prvé, že s deťmi ideme vlakom, ideme autom. No v prvom rade je to taký zážitok a veľmi sme si naň tešili, lebo je to také nové. V podstate my okrem tých krátkych tras medzi Bystricou a Beňušom vlakmi moc nechodíme a vždy, keď sme išli niekde, tak sme to brali viac menej ako výlet. A čo som si dnes uvedomila, veľmi výhodné to bolo hlavne pre Moniku, lebo ona nemusí byť uviazaná v tej autosedačke a môže tu bežne chodiť. Nie je ani pripútaná, v podstate nemá byť čím a je tu taký voľný pohyb, relatívne veľmi pohodlný, má tu človek súkromie a z tohto hľadiska je to výborné. Ono, ja to neberiem ako teraz čistú propagandu. Skôr chceme zdieľať tú skúsenosť pre ľudí s rodinami, lebo ako Monika mala 3 mesiace, sme boli v Taliansku, v Santa Cataríne, čo bolo 1200 km možno. Čiže oni sú zvyknutí cestovať, ale veľa rodičov sa aj bojí, že ako to deti zvládnu. A je pravda, ako chuďatko uviazané v autosedačke, ja to nezávidím vôbec nikomu. A vtedy sa vlastne skončí, alebo príde sa na to, že je najlepšia nočná jazda, čo aj je pre deti, je lepšia, len zase je to o to náročnejšie na šoféra. A toto je zase tá verzia, že by sme mali prísť zajtra do Splitu vyspatí, do Ružova a oddychnutí. Keď sa vrátime k tej kalkulácii, tak možno, keď ide niekto, že dvaja idú autom, dospelí a naozaj sa možno ich aj to šoferovanie nebaví, že to je trochu aj stres a boja sa kolón. Nie je to lacnejšie, nie je to rýchlejšie, ale je to komfortnejšie, zábavnejšie. A tak viac vám poviem ráno, no. Zážitkovejšie. Tak, je to zážitkovejšie, akože.
Prosím, dobré ránko. Je moja postielka. Tvoja postielka je toto? Áno. Tam máš mečko na bubanie na bačiku. Nie. Tam, v takej flačičke. Aha. Čo je to? Áno. Tak vám prajem dobré ránko. Bolo pred chvíľočkou 7:30. Prechádzame krajinou Vinetu a mám taký pocit, že túto železnicu tu stavali ešte pod vedením Olče Trenda. Ale nie, tak človek sa zobudil do tej rannej chorvátskej nálady. Sme blízko Kninu. Teraz práve raňajkujeme, ako nezvykne si aj jedla točilo, aby ste vedeli, že dostali sme balíčky, kde je saláma, ekorau bio, sír, ekorau bio, drevený nôž, všetko ako sa páči, bambusový, žemlesu, croissant, maslo a my sme si dali kávičky urobiť. A pozerám, že v Knine je hore ten hrad. OK, tak dobro, došli za chvíľočku. A vláčik tu je žltý. No, žltý je vláčik. More, vidí more. Vidí more. Diana, more. Ja som videl prvý more. Ja som vpredu v kabinke, ja som videl prvý more. Dobre, tak sme tu. Dobre, došli. K tej rampe, hej? Čiže my si tam budeme čakať, hej? Dobre, ďakujeme za peknú cestu, dovidenia. Možno si poviete, že to také akože zážitky, ale pre mňa je to prvýkrát, že idem autom z vlaku von. Ja sa teším z takýchto drobností a vlastne to je princíp dovolenky, že by ste sa mali tešiť. Tak približne po polhodinke od vystúpenia z vlaku máme už aj nalodenú techniku na streche. Sme pripravení na jazdu. Tam ako je vyloďovacia rampa vzadu, tak potom tu je väčšinou asi voľné parkovisko. Boli nám povedať, že taký 20 minút v pohode máme na to, aby sme si zbalili bagáž, len nedá sa počítať s tým, že si tu nechať auto a ísť do mesta, ale teraz v tomto teple by to nikoho nebavilo. Takže vyrážame. Kúčište, Chorvátsko. Kúčište, Chorvátsko. Dobre, a my pôjdeme túto ďalšie trasy. Tak sme to vyriešili takto. Vychádzal nám akurát čas na trajekt Ploče Trpaň. V princípe sme prišli o druhej, o tretej prichádza trajekt, akurát sme tu hodinku využili na jedlo. Ak tu budete čakať, tak reštaurácia Zminiac, neviem ako sa to správne číta, je výborná, akože naozaj taká dobrá kuchyňa, že sme si to užili. To nebolo len na jedenie sa, ale sme si to užili. Ja mám dojazd 160 km na moke a dokonca v Trpani by mal byť nabíjací stojan, prvá nabíjačka, tak som zvedavý. Po necelej hodinke prichádzame na Trpaň a vidím, tam je nabíjačka, to zelené. Čiže nabíjačka tu je, ja si tak čeknem, či funguje. Ale to by som mal mať asi
kábel z auta. Máme už len nejaké 2-3 kilometre, to znamená, sme v cieli a podarilo sa na jedno nabitie z Bratislavy. Áno, zobral som si, na pomoc vlak, trajekt. Ale keby sme aj ten trajekt vyškrtli, tak to rozhodne vydá, pretože ostáva mi dojazd 120 km. Tuto v Kučište možno už len dva potrebujem prejsť. Aká bola spotreba zo Splitu? 15,8 kWh na 100 km. Užili sme si to také plavné jazdenie po magistrále. No, človek má na to chuť, keď príde vychrápaný z vlaku. Priemerná rýchlosť po Chorvátsku 33 km za hodinu. Tak to skrátka je, ale tu sú tam aj nájazdy na trajekt jedno s druhým. Prešiel som 142 km a dojazd mám 120. Čiže v tomto takom vyklímovanom chorvátskom prostredí 142, 242, 262 km na to nabitie nám to vychádza s klímou. 4 plus batožina. Uvidím ešte, ako to bude s čerpacími stanicami, inak mám 49% baterky teraz. A som v cieli. Keby som nešiel trajektom, tak je to 60 km rovných navyše, takže ešte aj to by mi asi 60 km cca ostalo. Toto bolo takto vypočítané, aby sme nemuseli nad tým špekulovať. Hovorili sme s Katkou, že to vlastne, tak asi by to bolo také komplikovanejšie ísť s elektromobilom z domu. No. Naše video v tejto chvíli ešte nekončí, pretože budem pátrať trošku po nabíjaní, aby som od domáceho nemusel predĺžovačku ťahať. Prídem, pozerám, je to bez káblov, to znamená, že je tu iba zásuvka aj na jednej, aj na druhej strane. Tak som si tak dobrodružne otvoril kufor, že však pod dnom kufra prídem, že som bez káblov. No, ako jasné, je to moja tuposť, že som si to neuveril vôbec, aj keď sme preberali moku, lebo nabíjame väčšinou na ZSE alebo na domácom wallboxe, čiže mne nikdy kábel nechybal, som to neriešil. A nejak som tak mal, však kto bude pod dnom kufra, som to nekontroloval. A teraz si predstavte tú situáciu. Prídete na Peliešac do Chorvátska, toto je už druhá nabíjačka, ktorá tu je, je použiteľná, svieti ako ready a ja to nemám ako nabiť. No a toto je tá hepácka apka, kde máte všetky stanice v celom Chorvátsku, akože ich veľmi veľa. Ono je niečo pokryté pri diaľničnej sieti, ono by sa mi to ešte načítalo, len ja som teraz v tomto regióne, v tejto oblasti, zoberte si len taký akože Peliešac. Tu sú tri, tu sú tri, tu sú dve a vo Vigani, vo Windsurfovom raji by mali byť dve. A takto to vyzerá, že je to 1,8 km odo mňa. Ťuknem a je tam jeden aj druhý 22 kW konektor. Je tam napísané, že je to free of charge. A je to typ 2, ale je tam napísané socket. To znamená práve to, že k tomuto potrebujete mať so sebou ten káblik. Ono sa už v autách dodávajú, že je to celkom moderné akurát. My sme to tu nemali, tak ideme sa pozrieť do Viganu. Mal by som byť už pri nabíjačke niekde vo Vigani. Tu je. A je to presne tento istý typ. Je pripravená na nabíjanie. Akurát treba si zobrať kábel AC-čkový a ho volám AC-čkový, aby ste sa vedeli nabiť. To je taká akože zásadná vec. Veľmi som rozmýšľal, či to priznám do videa alebo nie. Ale je to tak, je to moja hlúposť. Na druhej strane, človek sa dnes tak akože už trošku spolieha, že veci sú vyriešené, musí to šlapať. Ja som myslel fakt, že to mám v aute pod dnom kufra, ale nemal som. Tak teraz nasleduje orebič. Jaj, toto sme chceli. Kábel s konektorom. Ináč pozerám, že tu sú aj pavúčinky. Zrejme sa tu často nenabíja, však aha, aj domáci tu bežne stoja pred miestom na elektromobily. OK, včera keď som sem prišiel, asi si viete predstaviť, ako mi odľahlo. Jednak som zbadal menu, ktoré na tej ABB-čkovej nabíjačke poznáme aj doma. To je presne ako má ZSE.
dal som štart, som bol zvedavý, že čo sa deje. Tak to prebieha komunikácia s autom. A za chvíľočku nám to začne nabíjať. Teda dúfam, ja som to večer len tak skúsil. OK, však medzičasom by sa to malo spustiť. Končí sa cestovný vlog smerom do Chorvátska. Na úvod si povedzme, že toto nie je návod na jediný typ dovolenky. Nie, my sme si tú cestu chceli obohatiť a spoznať nové spôsoby. Čo sa týka vlaku, tak včera večer, keď sme prišli do Kučište, ešte sme si večer ľahnúť, akože my sme neboli vôbec unavení. Lebo tá cesta bola pekná, kombinovaná aj s trajektom, čiže nebolo to rýchlejšie, nebolo to lacnejšie, ale bolo to zábavnejšie a vyskúšali sme si ten typ dovolenky, kedy si malé auto vlakom, trajektom doveziete sem, tu s ním jazdíte. To, že to ide na elektriku, o tom sme sa presvedčili výborne. Nabíja, už tam mám 0,4 kWh. Čiže ide to, nesmiete si zabudnúť kábel. Čo sa týka tých medzinárodných dohovorov, Chorvátsko je už v tom začlenené, akurát sa ešte podpisujú tie roamingové záležitosti, to znamená, že už ako napríklad člen ZSE Drive prijete do Chorvátska, bum bum, nabíjate. Zatiaľ v čase natáčania tohto videa je to free of charge. Čiže dá sa tu pohybovať elektromobilom, dá sa nabíjať, je to úplne easy. A odporúčam potom Elenovskú apku, ona má takéto logo, neviem, či to bude vidno, ale to logo je v podstate tu. Takže tu si stiahnete, nabíjate, kdekoľvek ste na dovolenke, tak si to užívajte. A zdá sa, že sa to dá trošku, to tak aj taká kobojka, že idem nie veľmi pripravený, čo bolo v mojom prípade. Pekné leto vám prajem, ahojte. Ešte jedna podstatná vec, to nabíjanie je možno teraz jednoduché, že veľa ľudí na elektromobiloch nejazdí do Chorvátska. To sa všetko bude meniť a tak mi napadlo, že sa pozrieme na túto orebičskú nabíjačku, na ktorej práve som, to vidíte, že tu je moja poloha a nabíjačka. A čo bude hlásiť apka? Sme na tej hlavnej ceste Josipa Jeláčiča. No. A vidno, že ten CCS-kový konektor je zapnutý, 50 kW. A tu máte ešte zatiaľ poznámku, že je to zadarminko. A dobre, tak toto funguje. To sa mi páči, že ich hepácká apka a pritom tie Eleny nabíjačky sú drvivá väčšina v Chorvátsku, takže ukazuje to, budete si to vedieť možno aj po diaľnici kalkulovať, že či je obsadená alebo nie je obsadená.